Takže čaute ľudia moje nového videa z Brawl Stars. A musím vám povedať jednu informáciu. Začínam od znova. Nie, že by som dostal nejaký bán alebo niečo také. Proste chcem začať od znova na novom účte, aby to bolo také viac goofy a aby to bola väčšia zábava. Aby ste vy so mnou začínali od znova na tomto kanáli s týmto účtom. Videá z hlavného účtu samozrejme budú, lebo tam máme sériu, kde púšem Max Tier na Leona. A predsa len je to môj hlavný účet a stále tam chcem dávať bomby a všetko možné. Samozrejme, úvodnú hru sme vyhrali. Dobre, teraz ale aké meno, hej? Toto si vymažeme. Dám si meno napríklad Waflax na druhu. Dobre, meno máme napísané, teraz poďme do lobby a teraz tu bude asi tá animačka, nie? Ty vás skrat! Dobre, našťastie žiadny skrat. Kámo, tá animácia ma reálne už Kámo, ja tú animáciu som videl tak už 300 krát, nechaj ma tak. Samozrejme, powerpointy, coiny úplne v chillu. Samozrejme, dobre, my tu si neotvoríme, tu až na budúce. Poďme si vylepšiť Shelly a všetko bude v pohode. Poďme si zahrať druhú úvodnú hru, čo bude proti botom, takže to bude úplne easy peasy. V tejto základnej hre je najviac fany, že tie boti ťa nemôžu zabiť. Ty sa môžeš zabiť jedine tak, že pôjdeš o zónu, ale tí boti ťa reálne nemôžu zabiť. Preto tie veci tam úplne v riti vzadu, je tam voda pol metra, ty kokos, a potom steňa. Kámo, teraz čo mne na toho El Prima. Kámo, to je proste úplne postihnuté! Poď sem, bol, ty jeden vychcaný vták, čo mi sere na hlavu každý deň z toho okna, ty kokos, poď sem. Dobre, 20 trofí. Ja sa vám ozvem, až keď budem mať 50 trofí. Zatiaľ čau. Kámo, ja mám niekedy pocit, že to nehrajú boti, ale autisti, ty kokos. Dobre, poďme si vyzdvihnúť Nitu. Kámo, nový brawler, historický moment. Dobre, odomknem si Brawl Ball. Ukazuje mi, čo by som si za ňu zahral, ale ja chcem hrať za Shelly, proste Shelly Favoriong. A mám tu ten Lucky Day, vlastne čo majú úplne všetci, ale najprv si vyzvihnem tieto debelinky. Neviem prečo, až teraz sa nám odomkol ten Lucky Day. Ja si myslím to kvôli tomu, lebo som dával Blade Againa, tak... Kam niečo máme free shopu. Freebičko, ty kokos, dobre, idem si to asi otvoriť. Na hlavnom účte som to ešte neotvoril, nevadí, čo bude teraz, dobre. 7, hovno, z toho nič, to rovno môžem preklikať. Čo bude ďalší v boxu? 10, dobre, to je v pohode. Tam niečo mohlo padnúť, čo tam padne? A skina Cordeliusa, to je celkom na hovno, hej. Radšej by som chcel akože nejakého brawlera, čo by tam teda mohlo padnúť, neviem. A poďme na ten posledný box, ktorom si myslím, že padne úplne holé hovno. A ukáž, mám pravdu, holé hovno, je to vidno. Ja som to videl hneď, to bolo úplne totálne holé hovno. Aha, jackpot, prečo nie? Dobre, teraz som tu odomkli kredity, čo je v pohode. Čo si bol? A môžem si zobrať nejakú iné, čo by som si zobral M-sku. Asi nemôžem, škoda, aby som si už switchol. Dobre, ja sa vám ozvem hru pred 100 trofí. Dobre, máme tu dve chaos dropy, som zvedavý, či mi tam niečo vôbec spadne. Poďme na to. Dobre, super R. Dobre, štvorosa. Dobre, ďalej. Zoltý vole, 8. Epic 8, poď ďalej. Nie len Epic, Doriti, nevadí. Je tam tiež veľa odmien. Akože, v progrese nám to pomôže. Nič moc. Poďme na ďalší a tam Epic a nič moc. Nič. Epic stále. Dobre. A teraz my máme ešte posledný jeden, nie? Hej, mal som pravdu, nie dva, jeden. Je dva? Dobre, poďme na to, otvor to. Proste to otvor. A? Nič. Čo si mohol mysleť. Dobre, toto je hra pred 100 trofí, tak poďme na ňu. Dobre, poďme hrať. Superu máme docela ľahký, samozrejme, keď to sú boti. Že? Dobre, zoberiem si Power Cube, tam je vedľa Leon, hej. Toho isto zabijem, lebo to je bol, tak prečo nie, že? Dobre, zabijem ho. Asi pôjdem na stred. Dobre, berem Power Cube, pôjdem na stred, lebo tam je asi vždycky toho najviac. Zoberiem si ešte tento Power Cube. Hop. Dobre. Pôjdem do stredu. Tam je Mr. P, toho zaviem ak nič, nie? Dobre, je tam B, musím dávať pozor. Už mi dali hit, aj keď tu síce botí, tak je to docela hard. Dobre.
Tam je 8-bit, tak toto bude easy combo. Tak. Dobre. Účko, je to tam, dvaja sú dole, okrem toho Mr. P. Koľko tú koletku ešte bude naháňať? Ja ho naháňam strašne dlho, kámo. Kámo, konečne Dobre, máme showdown, je tu Griff, to dáme jak nič, ty jedna peniažka vyhnita z banky, poď sem, je to tam. Dobre, jasný win. Teraz by tam malo nejaké opening alebo Digibox, niečo také. Pozrieme sa a je tam Digibox. Čo mi z toho padne? Ukáž. Hovno, ako vždycky. Dobre, teraz by sme mali iba nejaké boxy. Nie, už nie. Dobre, ja si vyzvihnem toto. Stardrop, úplne easy peasy. Vyzdvihnem si čo ešte? 200 coinov a pár hodín. To si nechám asi na budúce, keď budem potrebovať. Vyzdvihnem len to, čo musím. A ja idem zatiaľ odohrať tieto dve hry a potom si dáme opening. Zatiaľ. Čau. Dobre, poďme si to otvoriť a 9. Z toho niečo môže padnúť. Tak poďme. 5, poď. Doriti, ten duck skin. Knight sa mi zdá, že... hej, Knight. Dobre. Nejaké piny, v pohode, všetko. Ajme na mecha. 20 ty kokos, kámo! Kámo, poď. Mecha Mortis, yes! Ježiš, čo mi toto nemôže padnúť na hlavnom účte? Mecha Mortis, ty kokos! Ja chcem Mortisa, ty kokos. Wow, kámo! Shit! To, že mi padol Mecha Mortis, som fakt nečakal. A nečakal som to, že dáme 40 odberateľov takto rýchlo. Chcem sa vás poďakovať a určite dajte odber a like. Zatiaľ čau!